Aj tento piatok na vás čaká súhrn prestupových noviniek, špekulácií a aktuálit za posledný týždeň. Klasické vilkoviny. Futbalové šialenstvo pokračuje a tak si zrekapitulujeme uplynulý týždeň. Už klasicky v tomto videu nájdeš top správy, citáty, výroky, zabludíme do prestupových špekulácií a ukážeme si prestupy, ktoré možno nie sú na titulkách, ale rozhodne stoja za zmienku, takže čakaj aj to. Veď sa dozvieš, kde bude na rok radi Adriano, Andre Schirle či Kevin Prince Boateng. Napíš do komentára hashtag Vilkoviny, hoď tam like pre väčší dosah a ideme na to. Volám sa Vilko a toto sú Vilkoviny. Aj tento týždeň bol ako akosi skupina prestupové bomby, keďže prestupové špekulácie aj z tých najserióznejších zdrojov vyzerajú fakt zaujímavo. A možno aj preto začnem práve súhrnom správ, ktoré ešte nie sú oficiálne, ale šíria sa aj zo zdrojov z kategórie 1, čo sú fakt seriózne správy. O dôberhodnosti jednotlivých kategórií som rozprával vo videu zo stredy, takže ak si to video videl, vieš čo znamená kategória 1, ak si to nevidel, tak si to určite pozri. Svetom hýbe 80 miliónová ponuka Arzenalu za Nikolasa Pepeho. Túto správu potvrdil napríklad David Ornstein a popravde, ak sa tento prestup už oficiálne potvrdil, tak sa absolútne nečudujem. Berte ohľad na to, že toto video pretáčam vo čtvrtok ráno. Podľa všetkých správ je prestup fakt veľmi blízko, možno sa už stal. 80 miliónový PP sa podľa všetkého stane najdrahšou posilou kanonierov v histórii. V minulej sezóne zaznamenal krídelník z pobreža Slonoviny v 40 zápasoch, 23 gólov a 11 asistencií. OK, až 9 gólov bolo z penalty, ale Arsenal potrebuje posily ako Sol, no a Pepe je veľmi, veľmi šikovný futbalista, ktorý môže posunúť Arsenal trošku vyššie. Potvrdenou posilou je však príchod daného Sebajosa, ktorý prichádza na ročné hostovanie z Realu Madrid, no Gunners nedisponujú možnou opciou. O samotnom príchode sa španielský futbalista vyjadril následovne. Vedel som, že bude mať v Arsenale dôveru manažéra, čo je pre mňa zo začiatku veľmi dôležité. Unai Emery hral v mojom rozhodnutí zásadnú rolu. Je to španielský manažér, ktorý ma pozná. A aby toho nebolo málo, ku kanonierom prestúpil aj talentovaný William Saliba. Talentovaný stoper vyšiel Arsenal na 30 miliónov, čo je rozhodne dosť. No dôležité je, že sa k družine Unai Emery ho pripojí až v nasledujúcej sezóne. No a na odchode je podľa Sky ich kapitán Laurent Koštelny, o ktorého prejavilo záujem René. Ako iste viete, Koštelny odmietol vycestovať na turné a v Arsenale chce skončiť, a odísť späť do Francúzska. Arsenal chce za Koščelného nejaké peniaze, ten by však nerač odišiel zadarmo, no jednoročná zmluva môže byť v tomto prípade problémom. Čo myslíte? Má Arsenal na to, aby zautočil na popredné miesta v Premier League? Napíšte do komentu. Od Arsenalu už ruky preč. Internet vybuchol aj so správami o výmene Romelu a Lukaku a Paula Dybalu. Opäť s tým prišli všetky seriózne zdroje a tak nás podľa všetkého čaká ďalšia prestupová bomba tohto leta. Lukaku je dlhodobo spájany s odchodom do Interu Miláno, ktoré však proste nemá peniaze, ktoré požaduje United a takto vyzerá, že do boja vkročil Juventus, ktorý United má čo ponúknuť. Ako to celé dopadne je zatiaľ otázne, ale máme zarobené na ručné dni. Skoro potvrdený mi aj odchod talentovaného Moise Kína do Evertonu, ktorý podľa všetkého získa, respektíve možno už aj oficiálne získal tohto supertalentovaného futbalistu za 40 miliónov eur neskutočný kauf zo strany Karameliek. Pomerne málo aktívnym je opäť Tottenham, čo okomentoval aj Mauricio Pochettino. Ja tento tým iba kaučujem a snažím sa z neho získať to najlepšie. Veci o tom, ktoré sa stanú, ktoré sa nestanú, koho kúpime, koho predáme, komu dáme či nedáme novú zmluvu, nie sú v mojich rukách nutno dodať, že okrem rekordnej posily Endombeleho podpísal Tottenham zatiaľ iba Jacka Clarka, ktorý však bude v nasledujúcej sezóne hostovať v Leeds United. V spojitosti zo so Spurs je nejak ticho, riešia sa skôr odchody, blízko k nemu má napríklad Danny Rose. To, že po 18 rokoch odíde z AS Rim Daniele De Rossi vieme už dávno, no tento bývalý italiansky reprezentant si našiel nový klub, Boku Juniors, s ktorou podpísal ročný kontrakt. Ako sám tvrdí, splnil si tým sen a nevie sa dočkať zápasu z River Plate. Zaujímavý príchod oznámil aj Wolverhampton. Ten do svojich radov získal talentovaného útočníka Patrika Kutroného z AC Milano. A hrať v Premier League za veľkou je fantastické. Som veľmi šťastný a dám do toho všetko. Novou, taktiež zaujímavou posilou PSG sa stal aj Idrisa Gueye, za ktorého Parížania zaplatili 30 miliónov eur. Za mňa fakt skvelý prestup. Netvrdím, že Gana je úplný world class player, no je pracovitý, nestal veľa a určite bude posilou, možnosťou z lavičky, alternatívou, ktorá bude využiteľná do rôznych systémov, keďže GUE to v pohode ubeha aj v dvojčlennej zálohe. Ďalší skvelý prestup PSG, ktoré by síce aj bez neho ligu vyhralo, no do bojo o Ligu majstru je to zaujímavý materiál. Sarabia, Herrera, GUE sú presne hráči, ktoré PSG potrebovalo a určite ich v nasledujúcej sezóne budem rádiť za top favoritov na víťazstvo v Lige majstrov, aj keď samozrejme tá je ešte veľmi, veľmi ďaleko, ale zatiaľ to fakt dáva všetko zmysel. Najhoršie obdobie kariéry prežíva stoper Manchester United Eric Bailly. Hráč s obrovským potenciálom sa opäť zranil a podľa slov Solskera vynecha až 4 mesiace z novej sezóny, takže opäť out. Kto by však chcel byť in je Frank Ribéry, ktorý sa nechce vydať cestou svojho kolegu Ariana Robena a kopačky na vešiak ešte nezavesí. Stále chcem hrať ešte 2 roky za klub, ktorý má ambície. Cítim sa dobre a potrebujem ďalšiu výzvu. Karieru naopak už oficiálne ukončil Patrice Evra bývalý hráč Monáka, Manchester United, Juventusu, Marseille či West Hamu, sa chce vydať trénerskou cestou. Najlepším nemeckým futbalistom roka sa stal už po druhýkrát v kariére Marco Royce. Cenu pre najlepšieho manažéra si naopak už po tretíkrát prevzal Jurgen Klopp. Thomas Vermeilen sa pripojil k japonskému projektu Vysel Kobe, kde už hráva Andres Iniesta, David Villa, Lukas Podolsky či Sergi Samper. Veľkú pochvalu schytal od svojho manažera Phil Foden. Na jeho adresu povedal Pep Guardiola tieto slova. Phil najviac, najviac, najviac talentu, čo som ako manažér videl. Dosť zaujímavé slova. Je vážne Foden tak talentovaný? A čo Messi? Nezabudol Pep? Dosť zaujímavé a kontroverzné, každopádne Foden je fakt veľký talent. Nakúkteme aj do Holandska, kde sa odohral zápas medzi Ajaxom a PSV o trofej Johana Krajfa ten zvládli lepšie hráči Ajaxu a po góloch Dolberga a Dalyho Blinda získali holandský superpohár. Nasleduje súhrn prestupov menšieho charakteru, ale určite stojí za to. Eibar získalo do svojich radov japonského krydelníka Takashi Inuiho za 2 milióny. Z Chelsea odchádza na hostovanie do Düsseldorfu Lewis Baker. Z Kieva odchádza Nikola Rigoni, Timo Lecher naopak opúšťa Sassuolo a myri do Hamburgu. Z Brightonu odchádza na hostovanie mladý slovinský útočník Jan Mlakar. Hrať bude v QPR. Izraelský stoper Hatem Abt Elhamed sa stal novou posilou škótskeho Celtiku, ktorý za jeho služby zaplatil takmer 2 milióny eur. Alam Niyom si vyskúša najvyššiu španielskú ligu. Z West Bromu mierí do Getafe. Novou 8 miliónovou posilou Sasuola sa stal Pedro Obiang. West akceptoval 8 miliónovú ponuku. Ademola Lukven sa stal už natrvalo hráčom Lipska. Nemecký klub ho z Evertonu vykúpil za 18 miliónov eur. Londýnsky Crystal Palace získal do svojich radov za 2,8 milióna eur útočníka Svonci Jordana Ayuba. Clinton NG, ktorého si môžete pamätať aj z pôsobenia v Tottenhame, odchádza z Marseille a za 6 miliónov prestupuje do Dynama Moskva. 21-ročný stredný záložník Manchesteru City Douglas Lewis sa stal posilou Aston Willi, ktorá sa za jeho služby nebala vyplatiť Citizens čiastku v hodnote 16,8 milióna eur. Rozvíjať svoj talent mimo hviezdami nabitého Manchesteru City bude aj srbský ofenzívny záložník Luka Ilič. V nasledujúcej sezóne bude pôsobiť v holandskej brede. Timo Baumgartel bol vykúpený z druholigového Stuttgartu holandským PSV. To poslalo do Nemecka čiastku v hodnote 10 miliónov eur. Nováčik anglické Premier League Sheffield United si pojizil služby dvoch hráčov. Z Nottinghamu Forest prichádza na Ben Osborne, z Manchester United naopak na hosťovanie bránkár Dean Henderson, ktorý v minulej sezóne vychytal tomuto celku postup do Premier League. Udine využilo veľký odliv hráčov z Palerma a zdarma podpísalo macedonského útočníka Iliu Nestorovského. 8 miliónovú posilú hlási Birmingham, ktorý z Dinama Záhreb kúpil 22-ročného záložníka Ivana Suníča. Sebastian Rode už natrvalo mení Dortmund za Frankfurt prestupová cena činí 4 milióny eur. Nádejný španielský stoper Jesus Vallejo bude v nasledujúcej sezóne pôsobiť vo Wolverhamptone, ktoré si ho požičalo z Realu Madrid. Ďalší stoper Realu Madrid, respektíve Castille, Javi Sánchez bude zbierať skúsenosti vo Valladolide. Alex vydal miery na hosťovanie, Sevilla mení za Alaves. Hector Moreno z Realu Sociedad odchádza do Kataru za 5 miliónov eur. Boria Majoral bude v nasledujúcom ročníku hostovať z Realu Madrid v Levante. Nadiem Amiri z Hoffenheimu sa stáva novou posilou Leverkusenu. Hoffenheim akceptoval 9 miliónovú ponuku. Talentovaný Ben Woodburn bude v nasledujúcom ročníku hostovať v League 1. Z Liverpoolu odchádza do Oxfordu United. Kevin Prince Boateng už za Sassuolo hrať nebude a stáva sa novou akvizíciou Fiorentíny. Andre Schirle bude aj v ďalšom ročníku mimo Borussie Dortmund. Tentokrát mierí na hostovanie do Spartaku Moskva. Toľko dnešné vilkoviny, ktoré opäť všetko zhodnotili. Nezabudni tam hodiť like a odber, aby sme sa opäť posunuli vpred. My sa dnes presúvame na nemecký superpohár do Signal Iduna Parku, kde nás zajtra čaká skvelý duel Dortmund Bayern, takže sleduj storička na Instagrame vilko.fn. Z tohto spoločného výletu budeme točiť aj vlog, no a taktiež točiť aj rozkecáno, takže sa máte na čo tešiť. Bude to sanda. Na dnes už asi všetko, volám sa Samuel Vlkovský, no a vidíme sa v Dortmunde. Nazdar. Ow. No.